Čauče, vítajte u nového videa, ale toto je nová séria, #1 séria Minecraft ale, budeme skúšať proste nejaké také, že z YouTube, také lifehacky na Minecraft. Ja vám kľudne pôjdem ukázať, čo som pred videom urobil, takže poďme na to. Takže ideme na to, ideme. Takže, uh, zletíme a ideme tam. To vám musím ukázať, buchnete jak mikrovlnky. Čekať, ešte. A už sme tady. Pozrite, jaké to je. Vidíte to? To je fakt krásne, ja som to pred videom urobil a viete ako to funguje, to sú lava doors, to sú lava. A funguje to tak, že tady sa postavíte a kliknete tam a toto sú diamanty, akože tam. A vidíte? Čakaj, dám shift. A vidíte? Keď tam zase kliknete, musíte dať shift. Musíte ísť dopredu počkať. A už som manko. To zbúrané. Áno, vidíte? Krás! A ešte ako... Môžeš tam dať tam setej, alebo... Ja neplatím. Takže idem vám ešte ukázať... No musíme to nájsť. Keď to nájdem, tak to zostrihám, no. Či vidíte, čo nie. Poďme, takže ideme. Ideme raz, dva, tri, trikrát, 6krát, ešte jedno dole, takto, stavíme, postel tady je, čakaj, to sa do inventa, všetko sem, to najrychlejšie u toho, no keď sa mi bije, tak som úplne, že dead. Tak, dobre, lampáž máme, na šťastie. Jak sa to povie, bedna, ne to, súd, áno, súd, ešte obraz, a crafting table, ešte takto, ako to budeme pekne kávať, toto sem, takto, takže, súd dajte, čakaj, sem, súd daj sem, čakaj, takto, lampáž, mám shady, je to stíha úplne, takto, takto, dobre, crafting, takto, ešte furnace, rýchlo, tady, rýchlo chyť 100, tak, sem, tak, čestky, to neviem, tam mám, ale to sú to, tuhlica normálna, to dáme na tieto dve mašiny. Dobre. Hrebrík, hrebrík, ale... Jak sa povie ten... No proste také, že... Toto... Dáme tam toto, ešte budeme potrebovať. Dáme, že dubové, no toto môže byť. Ja nemám také shady, že majú milión shadu, že svet vybuchne, ale ja nemám také. Okej. Žebřík, ale... Rebrík, moje však... Znamená, že záhľad celý ten. Dobre, takže
takto pošiel. On tam bol stých, takže on tam bežel, hej. Vedzi tam, lebo ťa, no. On to takto dal, takto. Takto. No. Vybavené. Tak toto je iba na starte base. Takže takto. Takže toto je dnešný koniec prvej série Minecraft, ale takže čaute, dajte like a odber. Hodíme sa ďalšieho videa, dajte im čus, motherfucker.